platňu a to sme si, neviem, či z platne som ti nahral, alebo už odo mňa. Počkaj, od začiatku. Tá začiatok, už, a už začiatok bol. No, jak a bude točí? To aj so zvukom, a nie? A kúka, jak krásne točí, no i pozri sa. Zuba, to je dobré. No, možno. No, však iď. No, však iď, však on ide. Také sme objavili v archíve. No, jaké? Vždyť prvním z rytířů je veličenstvoka. No tam tu drž, tu musíš na boku držet. Kněz ďábel, co mši slouží, z oprátky má štolu. Tak, také, ale aby mi nešlo do toho. Pod fialovou komží, láhel z vitriolu. Pak síry z moždířů se valí krudé kápy. Prvního z rytířů je veličenstvo kat. Prvního z rytířů je veličenstvo kat. Na korouhli státu je emblém pilotino z osnatýho drátu. Pak nepocní lotino pilotino. 40 Zaberete na parade, ale už no nie. Nie, tak tam je brzda, musí ja uvoľniť. Ako doraz. Ale či kamera bere? Bere, bere. Tam musí, lebo trošku modernejšie. Tak, stačí. No, ale teda môžeš propadovať. Jela, on oknem odletel mi, však přítel prý mi udela, mluvího zvíjela. A to musíš si napríklad. Okay. A proto prosím pies. Dobre, to máme. A ja som to tak robil. A ty? Aj. On toto je Maxi Kotuč. To nevadí. Ale vieš, ono, potom sme aj hovorili, že Maxi Kotuče nie sú zle, lepšie natáčať na malý kotuč, a veľkou rýchlosťou 19, bo to bolo vždy, vždy lepšie kvalitne. Ja katapult. Aj? No ide perfekt, tak čo? Ja, premazať. A dobre je nahraté, lebo do 0 decibel. Hej, to sú indikátory, hej. Hej. Ja som nahral. Rekord, volum, a ideš. Hej, hej. Vystupy. Hej, hej. To sú vstupy. No hej, však. A keď sme nahrávali, vždy sme posúvali to ten potenciometr, alebo aj počas ríže, ucho toľko nie. Ale to už malo automatiku, samozrejme. Hej. Nie. Ja už neviem. Manuálne. Tak, hej. A tu si mal pik. Keď si prebudil, hej, tá... Áno, indikátor, hej, hej. Ale viem, že sme nastavovali vždy Marián. Prečo vie kúka, čo robí? Áno. Tam sa čistí. Tá teraz sa učí, pokiaľ toto. Tri hlavy sú tri hlavy, nie? Áno. Tu máš prehrávaciu, nahrávaciu, prehrávaciu, nie, mazacia, nahrávacia, prehrávacia. Trojhlavový systém. A čistiacu nemá? Čistiacu nemá zatiaľ. Ja som mal čistiacu, taký potom som mal, aj na to som mal. To bol to ten. Mazacia, nahrávacia, prehrávacia, tak. Či boha, toto boli veľké veci náhodou. Tá, na tú dobu, hej. Princo. Jaj. Nevadí, to tak má byť. Šel svolna! Jeho kroky. Veci. To nie je smart stroj. To nie je pravda. 30 rokov môžem sa ja furt pôjde. Ale že ho drží ten. To Marošovi nechám potom, keď... Hej, a na čo mu bude? Po 50 rokov mu to nechám. Ja, ty mu sa to nebudú veriť, že také existovalo. To už on teraz neverí, čo do toho. A on, ale tam ti čo... Len prídu na stroj. A sa dá aj po stojačky dať. No tak. Ale musím dať toto. Zajistím. Zarážky.
No a teraz uvidíš. Áno. Brdu si dám. A ide. A počkaj, indikátor len jeden ukazuje, alebo... Alebo mono. To je jedna stopa. Hej. Ako jedna, mono. Hej. Na druhej stope je dačo iné hra. Skús aj druhú stopu. Tak mal byť voný. Počkaj, a toto nie ide stereo ináč, alebo... To ide stereo, ale máš alebo jednu, alebo druhú, alebo stereo. No, však to ide, že stereo. Hej, hej. Voný M by tam mal byť podľa tohto tu. Aj. Nie. Nie, to bola len jedna. Hej. Druhá stopa je voná. Jaká tá púšť. Ja lebo nahral mono na jednu stopu, druhá bola voľná. Ale možno si predstavať, koľko hodín si mohol dať tam tiež natočiť, nie? Tá na malej rýchlosti, hej. Dobre, môže vypnúť? No. Čip bankové. No pánstvo. Počkaj, Jany, teraz ja ti ukážem. Zastavíme.